Už viac ako 5 rokov vysielame v digitálnej kvalite. Oplatí sa počuť digitálny zvuk. Oplatí sa zažiť Full HD kvalitu obrazu. Oplatí sa skúsiť internet s rýchlosťou až do 100 megabit za sekundu. Užite si sledovanie slovenských a regionálnych kanálov zadarmo. Overená kvalita, nízke ceny, príjemný zážitok. Oplatí sa troť.